Čaute, teraz som sa vrátil z Belgicka, v podstate som išiel do Holandska, nakladali sme v Belgicku a idem späť, ale to vám poviem vo videjku, ktoré som natočil v prístave v Belgicku, ale natočil som ho zle, lebo som ten mobil zle držal a ten foťák mi to zle začal snímať. Tak ho musím otočiť celé videjko tu doma na kompe, tam som ho nemal už kde otočiť, nemal som ho jak apnúť, takže musím to spraviť teraz. No a dáme si intro a hneď vám pustím, čo som nahral v kamióne. Potom sa znovu prenesem ku mne do izby. Sieru zatím, intro! Takže, nazdar, akurát sme v tom, v Belgicku, s Igim, v dvojke sme a v prístave teraz sme na nakladke, nakladáme banány, ale prišli sme tu, nebola tu žiadna loď, teraz jak som one, to som vám musel ukázať, že jak sme naložili tie banány a furt kúkam na seba, ale proste kamera je tu, ale kúkam tu. No a jak sme naložili tie banány, tak ideme znovu, som sa prešiel sem nahlásiť do kancelárie a neviem, či to bude vidno. Kúkajte, tu je kalóď. Luxus, nie? No a teraz priplávala tu loď a akurát tu aj typek s takým, neviem, čo to je za mašina. Proste kontajner je, to sa hovorí luxusná vykladka, nakladka. Zoberie kontajner, len taký obrovský, ktorý je na navesi proste. Zdvihne ho, dá ho preč, ty vole, skoro zdvihol aj ťahač a proste ho len preloží. Je to robota fakt 3 minútky, no pre toho typka už aký je skúsený asi, tak sú to 3 minútky a tu len na seba poskladá 4 tie kontajnery, potom to naloží na loď. No a one, išli sme v Nemecku, už sme sa vymenili, sme robili poľskú pauzu, išli sme v noci, tak išiel Igor, potom som išiel ja. A toľko, čo sme sa vystriedali na tom, tak na diaľnici už začal padať sneh, bolo tam dosť taká veľká kaša a typek nás začal obehovať. Myslím, že nás, Igor hovorí, že kamión za nami, ale mi sa zdá, že to sme z nás začal obehovať. A jak išiel za nami, vletel na ľavú stranu. A bola tam strašne veľká kaša, že tam, lebo všetky kamiony išli vpravo, tak to sme rozbili, ale vľavo bola kaša, vletel na kašu, dostal šmík, otrepal ľavú stranu a už išiel na nás do navesu. Len jedno šťastie, že ako, mali sme dosť veľkú rýchlosť, že aj že ho tie zvodidla predržali, lebo neotrepal nám bok, ale proste išiel, hneď ho odrazilo na druhú stranu. Potom sa vrátilo, už sme len videli, že začala celá premávka tam spomaľovať, že no ešte, no keby trošku, tak ešte nešťastie sa dajaké stane a za chvíľku vyrážame a tiež nám vraveli, že máme naložiť, nakladáme o 9, potom povedali, že o pol 11 máme prísť aj koľko, neviem, možno 12 hodín akurát nakladka. Také akurát videjko, furt tu chodia kamiony, strašne veľa kamionov tu je, také malé krátke videjko, lebo som sľúbil, že natočím niečo a a čo? Lebo, čak, no je to pravda, je, lebo fakt som slúžil, sľúbil, že proste natočím to videjko. Skúkam na seba, tebole. Že natočím to videjko a proste to, mňa to dosť naštvalo, že som ho proste posral tým, že som otočil ten mobil tak, jak som ho otočiť nemal. A už mi pipli dáta potom, ja neviem, mám nejakých 300 mega dát a mám 7 giga predplatené a to proste úplne v tom kamióne fakt miniem všetko. S tým, že mne stačí nejaké tie programy na edity, lebo ich editujem v mobile. Notebook mi blbne, to ani neriešim, ale na notebooku by som ani nerobil. Editujem to všetko v mobile. A tým, že to editujem v tom mobile, tak mi to žere data, lebo potrebujem siahnuť programy, potom ten upload
Ja keď dám nejaký vlog a keď ho natočím 3,5 minútové videjko, tak má 600 až 800 mega a potom tých 600 až 800 mega mi treba upnúť a to zžere data. Tak už videokompresor. Kompresuje mi to ty vole možno 20-30 minút na tom mobile, ale už má videjko len tú polovičku, alebo už má len 200 mega. No áno, upnem to. Ale upnem tak 2-3 videjka, popri tom programík nejaké veci pozriem na internete a more data predali hneď. Takže toto ma naštvalo, ďalšia vec, hovorím, ten obraz ma naštval na tom videjku, no a ďalšia ešte taká jedna vec je, sa stala teraz, že minulo som vytvoril jednu objednávku a už teraz konečne prišlo, som sa pochválil Caperonovi aj Ragerovi, že mi to už prišlo a musím sa pochváliť aj vám. A prišlo mi niečo také, neviem, či to bude dobre vidno. No proste to je úplne jedno, proste mi prišlo tričko, keby len jedno, som sa ich teraz rozbalil a otočiť to nemôžem, ale ukážem vám to takto. Dal som si spraviť trička a už sú tu. Všetky trička som dal robiť vo veľkosti 2XL, lebo však kamionisti sú proste chlopi. A my chlopi musíme mať aj veľké jakšie hútory, že trička, bo však pod veľkým tričkom veľký chlop, nie? No a inak som to už aj tak vyriešil, že čo s tým tričkom? Ak by som sa rozhodol niekomu dať, kto... Sakra. Ak by som sa rozhodol to tričko dať niekomu, kto má veľkosť, že S. Ako, nechápem, kto môže mať S, ale to je jedno, že veľkosť S. Tak som vyriešil ten problém tak, že môže v tom tričku spať v noci. Ako fakt, lebo to nie je, že teraz mám kamarátku a počúvaj, tu máš tričko Blacky the Driver, hej, môžeš v ňom spať v noci. Ona si dá v noci na seba, lebo však ide spať. Fajné veľké tričko, nie, však tam sa tri také pretelky zmestia po kamarátky. A teraz more príde takto a povie, že tá ty spíš v jeho tričku, ty si ma podviedla, to je akéby toto, no proste, on musím taký vtip povedať, akože je to úplne jedno. Proste som vymyslel tak, že kamarátka sa ma ešte pýtala, že čo s tými tričkami a ja hovorím, no chcem zrobiť určite, nechcem ich predávať, lebo je to blbosť predávať, proste niekto mi robí reklamu a ja mu tú reklamu ešte predám svoju, ale nie, chcem aby tí ľudia, že nejak sa tie trička zaslúžili, budem robiť videjko, napríklad nejaký random vlog alebo niečo a poviem, že vyhlasujem súťaž o tričko alebo poviem súťaž o nočné tričko, že kto uhádne koľko kilometrov je z Frankfurtu do Nižného Hrabovca ako úplný blúd, tak ten dostane to tričko a napríklad, alebo že po akej diaľnici by som sa dostal, ak sa potrebujem dostať do Venla a chcem ísť z Rozvadova napríklad, hej, je to, a vy mi musíte presne poradiť tých diaľnic, ja potrebujem kilometre, ale napríklad, že idem z Rozvadova, idem po šestke, potom po takej, šestku si pamätám jedinu, hej, takže to nemôžem takto nahlas, aby sa ma nevysmiali, hej, no, dúfam, že to bude počuť. No, takže tak to bude zatiaľ všetko a už v tamtom videjku, ktoré ste teraz videli, tak som povedal, že hasta la vista, ale som to vystrihol, takže poviem teraz, že hasta la vista a ešte predtým hasta la vista, ktoré som chcel povedať, poviem, že nezabudnite lajkovať, zdieľať, odoberať moje videjka a už čo skoro rozmýšľam, že niečo natočím na Vianoce 24. Vtedy možno vyhlásime súťaž o prvé tričko. Tak už čoskoro budem to prvé tričko niekomu darujem, aj tak si ho nechce nevyhrať. Ak budete chcieť nejaké to tričko, nezabudnite nechať koment pod videjkom a ja sa s vami lúčim. Nezabudnite všetko kolo toho, čo som hovoril, spraviť a hasta la vista. Buďte dobré.